kométu pozorovali už v roku 240 pred Kristom čínsky, neskôr babylonský aj perský astronómovia. Kométa na nočnej oblohe vyvolávala v ľuďoch odpradávna pocit, že ide o znamenie. Najbližšie nás navštívi v roku 2061. Začiatkom roku 1910 vedecké ústavy Bureau de Longitude a Bureau Central Meteorologique poverujú Milana Rastislava Štefánika pozorovaním predpokladanej zrážky Zeme s Halleyho kométou. Francúzske vedecké inštitúcie mu však zároveň odoprú finančnú podporu so zdôvodnením, že je cudzinec. Štefánik preto žiada o francúzske občianstvo. Dostane ho až v júli 1912, vyše roka potom, čo Halleyho kométa prejde popred Slnko. Na cestu za ňou sa vydáva s obmedzeným množstvom peňazí a s pasom vydaným v obci Brezová. Cesta za kométou je len jednou z dobrodružných a vysilujúcich ciest, ktoré Štefánik podnikne. Ako hovorí slovenský cestovateľ František Kele, hoci precestoval všetky svetadiely okrem Antarktídy, sám sa za cestovateľa neoznačoval. On sám si svoju cestovateľskú zručnosť, s ktorou prekonával kontinenty a oceány, neuvedomoval. Cestovanie vnímal ako prostriedok na dosiahnutie svojich pracovných úloh a cieľov. Ako astronóm cestoval za Halleyho kométou, za zatmeniami Slnka, na miesta, kde hľadal ideálne lokality na stavbu observatórií. Dostať sa na Tahiti dnes, v čase leteckej dopravy, nie je také ťažké ani zdlhavé. Let z Viedne do Paríža trvá necelé 2 hodiny, z Paríža do Los Angeles 11 hodín a do Papeete na Tahiti 9. Oproti lodnej doprave kombinovanej s vlakovou je to blesková rýchlosť a minimum prestupov. Prečo si Štefánik vybral práve Polynéziu? Svojou polohou je totiž veľmi vhodná na astronomické a meteorologické pozorovania. A Štefánik bol práve tým mužom, ktorý objavil význam meteorológie pre vojenské a strategické ciele. Najmä pre lodstvo a letectvo. S pravidelnými meteorologickými pozorovaniami sa vo francúzskom letectve na popud Štefánika začalo v roku 1916. Tiež uvažoval o tom, že vybudovanie rádiostanice práve na Tahiti by spolu s už existujúcimi stanicami na iných miestach sveta mohlo vytvoriť sieť, ktorá by prepojila celý svet. Štefánikova cesta na Tahiti začína v Paríži, pokračuje do Cherbourgu, odkiaľ sa vydáva 12. marca 1910 na lodi George Washington na 7-dňovú plavbu do New Yorku. Cestovanie je pre Štefánika vyčerpávajúce, navyše aj preto, že je chorý, má horúčku a svoj stav v liste opisuje. Sily ma opúšťali. Hlava horela a srdce zvierala úzkosť. Ako vyplním svoje poslanie? Na bolesti žalúdka a s tým spojené útrapy telesné i duševné sa sťažuje najmä počas ciest na lodiach. Boli okamžiky, keď môj stav bol beznádejný. Chvíľkami cítim uľavenie, ale kríza ešte nepominula.
Mizerné stravovanie počas celého môjho študentského a parížskeho života na jednej strane, trvalá úzkosť, starosť na druhej, otriasli môjim organizmom, menovite zažívacím ústrojenstvom. Výlety na Mont Blanc a do Ázie dovršili chorobný proces. Štefánik mal pylorickú stenózu, teda zúženie zvierača žalúdka. Toto ochorenie postihuje osoby astenického typu a jeho vonkajšie prejavy majú súvislosť s dlhodobou psychickou a fyzickou námahou a stresom. Prejavovať sa môže napríklad aj omdlievaním vo vypetých situáciách. Neskôr bude v súvislosti s touto chorobou operovaný v Paríži a viackrát hospitalizovaný. Choroba je prvým zádrheľom na Štefánikovej ceste na Tahiti. Horúčka neklesá, ale podozrenie na zápal pľúc sa nepotvrdí. A tak Štefánik pokračuje ďalej z New Yorku do San Francisca, kde chce stráviť istý čas, pravdepodobne získať kontakty na amerických astronómov, prípadne ďalšie peniaze na pozorovania a výskum na Tahiti. Prichádzajú však ďalšie komplikácie. Za prepravu astronomických prístrojov vo veľkých debnách požadovala dopravná spoločnosť ako clo obrovskú sumu 3000 frankov. Túto sumu vyrúbili na základe falošného deklarovania ceny batožiny, ktoré sa uskutočnilo bez Štefánikovho súhlasu dodatočne. Štefánik hľadal ochranu u francúzskeho konzula, ale márne. Stál pred alternatívou začať súdny proces, čo by znamenalo vrátiť sa do Paríža a vzdať sa svojho poslania, alebo zaplatiť a tak prísť o všetky ťažko nadobudnuté finančné prostriedky. Po dlhšom váhaní sa napokon rozhodol zaplatiť. Po prevzatí debien mu ostal vo vrecku 80 frankov. O šikanovaní na colnici píše pani a slečne Jansenovým, vdove a dcére slávneho a uznávaného astronóma Jansena, s ktorým v Paríži spolupracoval. Ak je v Amerike niekoľko osôb šlachetných, je tam ešte viac osôb a korporácií bez svedomia a hanby. V celku sa mi zdalo, že obyvatelia Spojených štátov stratili zmysel pre všetko, čo sa netýka obchodu. Konečne. 15. apríla 1910 Štefánik vypláva zo San Franciského prístavu na lodi Mariposa naprieč Pacifickým oceánom. Smer Tahiti. Plavba trvá 12 dní. 27. apríla 1910 za nádherného východu slnka vchádza loď Mariposa do Papetskej zátoky na Tahiti. Zvlášť dnes akoby Štefánikovi na uvítanie ukazuje sa v plnej kráse. Mariposa kotví a po odbavení nevyhnutných formalít Štefánik vstupuje na rajskú pôdu, kde nemá priateľov, ale ich ani nehľadá. Nepozná túto zem, krásnu na pohľad, ktorá tu necháva žiť malicherných ľudí, ktorí plnia túto krásu hlúpými intrigami a nepochopiteľnými zlomyselnosťami. Týmito slovami opisuje český cestovateľ Živnáč, Štefánikov súčasník, ktorý na Tahiti žil a so Štefánikom sa aj stretol, jeho príchod na rajské ostrovy a naznačuje tak odvrátenú tvár jeho pobytu. Štefánika prívetivo prijíma miestny guvernér a ubytuje ho v úradnej budove. Štefánik podľa úradných správ očakáva, že nájde moderne zariadenú meteorologickú stanicu. Na Tahiti nie je žiadna meteorologická stanica. Celú meteorológiu predstavuje barometer a teplomer v byte vojenského farmaceuta. Ako vedec vytýka guvernérovi nezrovnalosti medzi úradnými správami a skutočnosťou.
z tohto priamého a oprávneného vystúpenia Štefánika vzniká konflikt medzi ním a tahitskou vládou. Vrelé prijatie sa rýchlo mení na chladný úradný styk. Guvernér odvoláva robotníkov zo stavby observatória a Štefánik je nútený dostavať ho sám. A musí sa ponáhľať. Na Tahiti dorazil 27. apríla a Heliho kométa, kvôli ktorej sem cestoval, bude prechádzať popri slnko už o 3 týždne. Pomoc nachádza u miestneho šéfa verejných prác, pána Kerualta, ktorý mu z osobnej sympatie pomáha so stavbou observatória napriek zákazu. Aj u miestneho obyvateľstva, ktoré Štefánika prezýva Táta Hiofetia, ten, kto sa rozpráva s hviezdami, nachádza podporu. Tmavóky domorodci ho obdivovali, aj prebelasú farbu jeho očí. Volali ho Eripene Hapate, čo znamená muž s očami farby morského prúdu medzi korálovými útesmi. A práve s pomocou domorodcov Belasóky postaví 3 meteorologické stanice. Na hlavnej križovatke, v distrikte Tehahupo a Tantira. Ich obsluhu zverí riaditeľom distriktov. Miestni byrokrati zničili svojho času francúzskeho maliara Paula Gauguina a aj Štefánikovi spôsobovali značné problémy. Jeho snaha získať pozemok pod observatóriom či povolenie na stavbu domu bola márna. Napriek tomu sa mu observatórium vybudovať podarilo. Jeho kupola mala priemer 8 metrov a stála na ideálnom mieste, čo v dnešnej dobe potvrdili merania uskutočňované za pomoci najmodernejšej satelitnej techniky. V februári roku 2009 sa uskutočnila expedícia s názvom Stupaj. Jej 6 členov sa plavilo na prenajatom katamaráne po ostrovoch francúzskej Polynézie v stopách Milana Rastislava Štefánika. Hlavným cieľom bol ostrov Tupaj. Ostrov, ktorý údajne kúpil Štefánik s cieľom vybudovať na ňom slovenskú kolóniu. Plavbu inicioval kapitán František Semrat. Plaviť sa francúzskou Polynéziou bol jeho sen. Roland Téke pridal myšlienku vylodenia sa na ostrove Tupaj 100 rokov po Štefánikovi a natočil záznam z expedície. Ďalšími členmi expedície boli Pavel Zit, Marian Porvazník, Martin Dušanič a Roman Mikulovský. Tupaj je koralový ostrov a patrí do sústavy ostrovov francúzskej Polynézie. Leží 19 kilometrov severne od Bora Bora a jeho rozloha je len 11 kilometrov štvorcových. Podľa Wikipédie nemá stálych obyvateľov, až na niektorých robotníkov, ktorí pracujú na kokosových plantážach. Na ostrove je súkromná letisková pristávacia plocha. Bola postavená v roku 2001 a jej používanie je zakázané. Pohybujeme sa v roku 1910. Štefánik má 30 rokov. Ešte 8 rokov potrvá, kým vznikne Československá republika. Slovensko je súčasťou Rakúsko-Uhorska. Ak v tom čase porovnávame počet Slovákov v mestách, najviac ich žije a pracuje v Budapešti. Na druhom mieste je po mohutných prisťahovaleckých vlnách koncom 19.
a začiatkom 20. storočia americký Pittsburgh. Slováci tu pracujú väčšinou v baniach a železiarniach. Štefánik sa zaujímal o život krajanov v Amerike. Veľmi ľutoval tých, ktorí musia pracovať v baniach a železiarniach. Myslel si, že jeho rodáci sú stvorení na prácu vonku v prírode, obrábať pôdu. Hovoril, že by rád našich ľudí presídlil na farmy. S prenajatou loďou sa na ostrov nedostaneme. Pri blíženiu bráni nepriestupná hrádza koralových útesov. Ostáva možnosť pristáť na ňom zo vzduchu. Povolenie na pristátie sa však na miestnych úradoch získať nedá. V súčasnosti totiž prebieha niekoľko súdnych sporov ohľadom právoplatného vlastníctva ostrova. Či ostrov bude patriť pôvodným obyvateľom alebo niektorému z jeho neskorších majiteľov, je v rukách justície. Miestni obyvatelia nám však ukázali časť pobrežia, ktorá je loďou dostupná. Pri vyloďovaní expedícii zabráni vstúpiť na ostrov súkromná ozbrojená ochranka na terénnych autách. Pred ochrankou ostrova vystrihali členov expedície už predtým domorodci v Papete. Vyzerá to tak, že sme 4000 kilometrovú cestu k Tupaju merali zbytočne. Jedno zo svedectiev o Štefánikových plánoch osídliť Tupaj Slovákmi pochádza z roku 1929. Porozprával ho Štefánikov priateľ, Francúz Amede, a zapísal Arnošt Bareš. Amede žil na Tahiti 20 rokov a jeho obchodné šťastie bolo vrtkavé. Po Štefánikovom príchode sa spriatelili a obaja svoje priateľstvo dokázali aj skutkami. Amede Štefánika po nezhodách s miestnou správou ubytoval u seba a neskôr s jeho pomocou získal Štefánik ubytovanie na pobreží. Tiež vybavil, aby štátne pozemky, na ktorých bolo observatórium, rezervovali pre tento účel. Štefánik priateľa nabáda, aby kúpil celý ostrov Tupaj, a Amede potvrdzuje, že ho chcel kolonizovať Slovákmi. Zdalo sa to vtedy také utopistické, spomína Amede, a dodáva, že on mal pocit, že Štefánik sem chcel presťahovať svoju rodnú dedinu Košariská a dostať ju tak z rúk Maďarov. Kúpa ostrova sa aj uskutočnila. Podľa jedného zo zdrojov ju kúpila spoločnosť Société Parisienne d'Exportation a d'Importation. Založil ju Štefánik, ktorý zohnal aj základný kapitál 10 000 frankov a pomohol tak Amédovi, ktorý bol v tom čase vo finančnej tiesni. Spolumajiteľmi spoločnosti boli Štefánik, Amede a pán Omez. Iný zdroj uvádza, že do kúpy ostrova bola prostredníctvom Štefánika finančne zainteresovaná predovšetkým rodina francúzskeho senátora Šotáma. Na pláne kolonizácie ostrova si Štefánik vzal za úlohu zohnať peniaze na jeho kúpu, vybaviť povolenie od francúzskej vlády, zapojiť Amédeho, ktorý sa vyznal v budovaní a chode plantáží, a nakoniec známych v Amerike, aby pomohli nájsť slovenských kolonistov. V tom mu mal pomôcť pán Ambroze, vtedajší šéf najväčšieho spolku Slovákov v Amerike, a pán Kršák, Slovák žijúci v San Francisco. Pán Kršák sa snažil pomôcť plánu v Amerike. V miestnych novinách uverejnili výzvu, aby sa hlásili slovenskí kolonisti. Prihlásilo sa vraj 40 rodín. Po neúspešnom vylodení sme v Papete strávili 2 dni. Je prekvapujúce, že toto mesto je moderné, francúzske a pulzujúce. Navštívili sme pamätník Štefánika na hore Faere, na mieste, kde pravdepodobne budoval svoje observatórium. Postupne sa zničilo, schátralo, rozobrali ho. Dnes na jeho mieste stoja tieto rodinné domy.
knihe Františka Kelleho o Štefánikovi sme sa dočítali o istej pani Klimovej, Češke, ktorá v Papete vlastní papierníctvo. Je dcérou meteorológa pána Klímu, ktorý sa usadil na Tahiti v roku 1923. Štefánik ho opustil 12 rokov predtým. Napriek tomu sme ju vyhľadali a spolu s dcérou a jej manželom sme ju pozvali k nám na loď. Chceli sme mať kontakt s niekým z našich končín, pretože počas nášho mesačného pobytu v Oceánii sme nestretli ani jedného Slováka. Pani Klimová sa však už narodila na Tahiti a hovorí po francúzsky. Tlmočil nám preto kapitán lode. Francúzski jachtári v Maríne v Papete bývajú zväčša na svojich plachetniciach. Sú to vlastne ich domy a bežne v nich žijú rodiny so 4 či 6 deťmi. V Papete na letisku si jeden brnenský podnikateľ všimol tričká našej výpravy a oslovil nás. Vykľula sa z toho príjemná priateľská návšteva na našom katamaráne. Naši noví priatelia nám odporúčili niekoľko pravdepodobných možností vylodenia sa na Tupaj a dali nám zo pár kontaktov na domorodcov, ktorí by nám mohli byť užitoční na našej ceste na tento ostrov. Jeden z nich nás pozval k sebe na návštevu. Volal sa Tama, žil na ostrove Taha, mal syna Tamahu a motorový čln Yamahu. Keď sme od domorodcov vyzvedali, ako sa dá na ostrov dostať a kto tam žije, dostávali sme iba vyhýbavé odpovede. Po porade sa kapitán našej lode rozhodol pre riskantný kúsok. Pokúsime sa k Tupaju priblížiť čo najbližšie loďou. Keďže sa na jeho brehoch kvôli koralovým útesom nedá kotviť, jeden člen našej posádky opustí loď a pripútaný k plávacej doske naň dopláva a symbolicky vstýči slovenskú vlajku. Ak sa to podarí, bude to prvý Slovák, ktorý sa na ňom po Štefánikovi postaví. Musí sa to všetko udiať veľmi rýchlo, pretože okrem prírodných nástrah nám opäť hrozí aj ozbrojený zásah ochranky. 18. mája 1910, v deň prechodu Halleyho kométy popred Slnko, nepriaznivé počasie nežičilo Štefánikovmu výskumu ojedinelého a vzácneho prírodného úkazu. V liste slovenskému politikovi Vavrovi Šrobárovi píše: V okamihu, keď sa nachádzala Zem vo chvoste kométy, nebo sa zaoblačilo. Tam boli moje výpočty a polročná práca. Je to ohromná škoda. Pravda, nehľadiac na tento meteorologický kapric, mám celú haldu výskumov a budem ich mať, dúfam, ešte viac. Okrem observatória a meteorologických staníc v Papete vybudoval Štefánik aj sieť sekundárnych meteorologických staníc na ostrovoch Tahiti, Rapa, Tuamotu a na Markézach. Tak sa mu podarilo vo Francúzskej Oceánii vybudovať jednotnú a kompletnú meteorologickú službu, zaškoliť miestny personál a pripraviť projekt klimatologickej mapy tejto zámorskej francúzskej kolónie. Štefánik opúšťa Tahiti. Ako zástupca spoločnosti Bureau de Longitude má pozorovať 28. apríla 1911 úplné zatmenie slnka na ostrove Vavau v súostroví Tonga. Pred druhým už naplánovaným a na lodi prerokovaným útokom na Tupaj vstávame skoro ráno. K pobrežným vodám dorážame po 3 hodinách pokojnej plavby. Kapitán posledný krát vyhodnocuje letecké snímky a určuje miesto vylodenia. Je tam.
dokázali sme to. Prvá slovenská stupaj na ostrove, takmer po 100 rokoch od Štefánika. Misia sa končí až úspešným návratom na loď. Zdvíha sa vietor a od východu sa blížia ťažké búrkové mraky. Za ustavičného boja s príbojovými vlnami sa blížime ku kraju útesu. Z posledných síl dorážame k lodi. Misia sa podarila. Československá posádka dopravila dvoch bádateľov zo Slovenska na druhú stranu sveta. Vyrážame na Bora Bora. Ešte posledný krát sa obzeráme na Tupaj. Milan Rastislav Štefánik, legendárny politik, astronóm a vojenský letec, ktorý sa významne podieľal na vzniku Československa, sa narodil 21. júla 1880 v Košariskách v rodine evanjelického farára ako šieste dieťa. Po ňom prišli na svet ďalší šiesti súrodenci. V neľahkých podmienkach sa rodičom podarilo vychovať do dospelosti 9 detí. Po maturite v Sarvaši študoval na Technickej univerzite v Prahe stavebné inžinierstvo. O mnoho viac ho však priťahuje astronómia a preto prestupuje na Karlovú univerzitu. Roku 1904 po promócii za doktora filozofie sa vybral za vedeckou kariérou do Paríža. Dňa 18. decembra 1911 udelila Milanovi Rastislavovi Štefánikovi Francúzska akadémia vied prestížnú Valdovú cenu. 2000 frankov, dnes porovnateľný obnos so 4000 eurami, sa udeľuje pánu Štefánikovi za jeho neoceniteľné pozorovania v observatóriu na Mont Blancu. Za to, že na vlastné náklady založil observatórium na Tahiti a pozoroval prechod Halleyho kométy a posledné zatmenie slnka na ostrovoch Tonga. V septembri roku 1990 bola v centrále Medzinárodnej astronomickej únie pre malé planéty zaregistrovaná pod číslom 4573 planéta s menom Štefánik. Štefánik navštívi Tahiti ešte raz, v roku 1913. Jeho pobyt trvá 21 dní. Cieľom jeho cesty však už nie je vedecké pozorovanie, ale dôležité politické a vojenské poslanie. V roku 1914 vypukne prvá svetová vojna a na myšlienku kolonizovania koralových ostrovov Slovákmi už nebude viac čas. Ale to už je iný príbeh Milana Rastislava Štefánika, generála francúzskej armády a osobnosti, ktorá mala za úlohu presadiť v Európe a USA myšlienku vzniku samostatnej Československej republiky. Túžba sa stala realitou. Po skončení prvej svetovej vojny 28. októbra 1918 vzniká Československá republika. Štefánik sa z Talianska vracia do oslobodenej vlasti. 4. mája 1919 jeho lietadlo havarovalo v Ivanke pri Bratislave.